koskár. Vieš čo? Vieš, že ja hádanky nenávidím. Budem totiž kráľom leviej skaly. Ale nevrám. Dnes mi Ocko ukázal celé kráľovstvo. A tomu všetkému budem vládnuť. Hehe. <sík> <sík> Áno. Prepáč, že neskáčem od radosti, ale... Bolí ma chrbát, vieš? Počuj, strýko. Keď budem kráľom, čo budeš potom ty? Opičí strýko. Hehe. <sík> ty si smiešný. Ani netušíš ako. Tak. Vravíš, že ti otec ukázal celé kráľovstvo. Celé? Aj to, čo je za tamtým kopcom pri severnej hranici? Mm, to nie Zakázal mi tam chodiť. A to je absolútne správne. Je to veľmi nebezpečné. Tam sa odvážia iba najsmelšie levy. Ja som smelý. Čo je tam? Ľutujem, Simba, ale to ti nemôžem povedať. Ale niečo. Simba, Simba, iba preto, že mi ide o blaho môjho najmilšieho synovca, vieš? Ale ve ty iných synovcov ani nemáš, strýko. Preto ťa musím chrániť ako oko v hlave. Sloní cintory nie je miesto pre mladého princa. Ups! Sloní čo? Aha. O, oh, veď som prezradil viac než dosť. Ale skôr či neskôr by si na to aj tak prišiel sám. Veď ty si predsa taký múdry a šikovný. Iba o jedno ťa prosím. Musíš mi slúbiť, že nikdy nepôjdeš na to hrozné miesto. No tak dobre. Tak sa mi páčiš. A teraz sa vieš hrajkať. A nezabudni, je to naše malé tajomstvo.